Nevidíme tu pána primátora, ktorý sa prihlásil a ktorý posiela pozdravný príhovor na dnešnú slávnosť. Nevidím tu prednostku okresného úradu pána Trevianika, ktorý tiež oslavuje Dní mesta Košic. Takže to na začiatku. Vážení prítomní, nazvaní hostia jednej strane a boja proti všetkým novodobým prejavom neofašizmu. To je náš hlavný program a programový cieľ, ktorý si dnes pripomíname a na ktorým stojí naša košická organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ktoré je registrovaný vyše 700 vážení účastníci protifašistického odboja, vážení bojovníci proti fašizmu, vážení prítomní. Som Peter Nišponský, podpredseda Komunistickej strany Slovenska. Strany, ktorej niekoľko tisíc členov v minulosti položilo svoje životy v boji s fašizmom pri oslobodzovaní Slovenska, ale ako i obete vo fašistických koncentračných a pracovných táboroch. Strany, ktorej členovia i dnes sú najaktívnejší v podpore proti narastajúcim prejavom fašizmu v našej krajine a v našej tzv. Demokracii. Neprišiel som však sem tento sviatočný deň, predvečer 65. výročia oslobodenia, robiť stranickú propagandu, ani tu nie som kvôli predvolebnej kortešačke. K účasti na tomto slávnostnom zhromaždení ma poverili stovky komunistov Košického kraja, niekoľko tisíc komunistov Slovenska, ale ako i stovky občanov bez politickej príslušnosti, ktorí sa podpísali pod našu petíciu Stop hanobeniu pamätníkov a vráťme dôstojnosť osloboditeľom. Túto našu petičnú akciu iniciovali mnohí občania nášho mesta a kraja, ktorí bez ohľadu na politické presvedčenie sú vážne znepokojení postupnou devastáciou pamätníkov, pociťujú hnev a hanbu nad vzťahom nášho mesta a jeho niektorých občanov k pamätníku na námestí Osloboditeľov v Košiciach, ale i k hrobom a pamätníkom osloboditeľov na verejnom cintoríne v Košiciach a na iných miestach. Občania, ktorí sú znepokojení situáciou, kedy niektorí, ako my ich nazývame, kvázi revolucionári, si z krádeži symbolov červenoarmejcov a boja proti fašizmu, kosaku, kladiva a červenej hviezdy z pamätníkov urobili v niektorých súkromných médiách antikomunistickú politickú agendu. To sa nepatrí, to je hanebné a odsúdeniahodné, aby niekto zneužíval posledné miesta odpočinku našich osloboditeľov pochybným politickým cieľom. Títo občania ma poverili, aby som tu, na tomto slávnostnom zhromaždení, v čase 65. výročia oslobodenia našej krajiny od fašizmu a okupácie, verejne poďakoval všetkým tým, ktorí sa aktívne pričinili o našu slobodu. Za to, že tu dnes môžeme žiť, pracovať a vychovávať naše deti a vnukov. Bez ich obetí by nebolo ani našich životov, ani životov našich nových pokolení. Som tu i preto, aby som sa v mene všetkých kultúrnych a slušných občanov našej krajiny, nášho kraja a mesta, bez ohľadu na ich politické presvedčenie, ospravedlnil našim osloboditeľom za zhanobenie ich pamätníkov, ktoré sa udialo v nedávnom období. V mene všetkých slušných občanov týmto vyhlasujem, že iniciátorov a realizátorov poškodenia pamätníkov odhalíme a dovedieme ich k zodpovednosti. Ďalšie poškodzovanie symbolov boja za spravodlivosť a posledného miesta spočinutia našich osloboditeľov už nedopustíme. Postaráme sa o to, aby pamätník na námestí Osloboditeľov v Košiciach a ďalšie pietné miesta súvisiace s oslobodením a vojnou do budúcnosti už neboli symbolmi nekultúrnosti, ale aby sa opäť stali symbolmi tichej spomienky a vyjadrenia úcty k našim osloboditeľom. Aby tak, ako pre nás, rovnako i pre ďalšie generácie, platilo: vzdaj úctu každý, kto ideš okolo tým, ktorí umreli a poďte všetci do boja, vlast naša Slovenská nás volá. Slováci, poďte všetci
všetci do boja. Vlast naša, Slovenská, hlas volá. Slovenský národ náš nie si sám. Na